Zdravím všechny diváky Paralelně.cz. Opět se vám hlásím ze Slovenska, konkrétně se nacházím v Zuberci, kde se konaly zuberecké chodníčky, což je už 3. ročník takového dialogu, by se dalo říci, který pořádá Petr Bohuš a jeho Modrý jelen. No a my jsme tady v takovém improvizovaném studiu a mým dnešním hostem je Tibor Eliot Rostás, takový protisystémový, mnoholetý bojovník, který už od roku, tuším, že Tibore 2012-11, veď, jste začínali a pak se to transformovalo do Zemaveku, protože jistě mnozí znáte ZVTV, mnozí si ho pamatujete i z covidové doby, taková ta znělka, kde je řečeno, že pravda je dcerou času. Veritas filia temporis. Takže jistě znáte i Zemavek jako měsíčník, který má dokonce i v Čechách spoustu odběratelů. Tak to je všechno práce Tibora, mnohaletá. No a já si s Tiborem dnes tady popovídám o některých věcech, které vyplynuly, Tibore, tak trošičku i z toho, co se probíralo na chodníčcích, protože i ty jsi byl na pódiu. Té panelové diskuzi se ukázalo, že někteří lidé jsou velmi skeptičtí například vůči takzvanému preperství. A tím není myšleno to, že si uděláte kýši nebo nějakou zemlianku a tam se zabarikádujete, dáte si tam zásoby potravin a budete to hlídat nějakou nejlépe dlouhou zbraní. Tím je myšleno dávat se dohromady jako komunity. My to častokrát opakujeme i na Paralelně, aby se lidé dávali dohromady tam, kde žijí, možná i na úrovni municipalit, to znamená vesnic, měst, aby byli připraveni a mohli si navzájem pomoct, kdyby náhodou došlo k tomu, že ta i třeba bezpečnostní situace se skokově změní nejenom v České republice, ale i na Slovensku. No a řekni mi, co třeba ty a Zemavek děláte pro ty otázky hlavně míru? No to je dobrá otázka, ale zároveň tá odpoveď bude asi trošku dlhšia. Máme čas. Je vo všeobecnosti. My sme začali samozrejme s tým, keď hovoríš od roku 2012, ešte by som upresnil možno, je to od roku 2003, keď som začal verejne vystupovať na koncertoch ako muzikant. Bolo to presne v marci 2003, keď som hovoril o neskutočných lžiach, o neskutočnejších dôvodov, kvôli ktorým začala vojna v Iraku. To bol marec 2003, to bola druhá vojna v zálive. Postupne sa to dostalo medzi ľudí. V tom roku 2012 sme mali reláciu Mlčanie, kde sa to vlastne dostalo do mainstreamu. V 2013 to robíme v Zemaveku. Ale čo sa týka presne týchto otázok ohľadne vojny a mieru, čo je naša bytostná otázka v súčasnosti, ale veď po celý ten vek ľudského bytia a existencie, my sme písali už od začiatku, od roku 2013, 14, 15 aj listy oficiálnym predstaviteľom Slovenskej republiky, vtedy tam bol premiér Fico, bol tam prezident Kiska a tak ďalej. Písali sme veľmi vážne výzvy o tom, aby sme nachádzali spoločnú reč a diskusiu. Pretože ja aj včera som to hovoril a hovorím to stále teda na našich diskusných fórach alebo paneloch, tá diskusia je absolútne najdôležitejší moment a to najpodstatnejšie, čo treba k tomu, aby ľudia naozaj nachádzali cestu k riešeniam. No a problém je teda, že tá druhá strana, keď hovoríme teda o tej jednej, tej druhej, tá druhá strana, povedzme, nazvime ju teraz, ja neviem, tí liberálni demokrati, ako sa sami nazývajú, oni od začiatku nemali záujem o žiadnu diskusiu. Oni mali záujem len o to, aby nás nejakým spôsobom ostrakizovali, aby nás vytesnili z tej spoločnosti, aby nás vytesnili z toho spoločného diskurzu a vždy to komentovali slovami nebudeme vás legitimizovať. To bola taká mantra, ktorá sa stále premietala do tej diskusie, do tej nediskusie a naozaj nedarilo sa ani mne, ani kolegom nadviazať s nimi nejaký rozumný dialog v tom, že by sme sa spolu rozprávali. Čiže pre mňa je základným problémom to, že sa tu celé roky nediskutuje a zámerne samozrejme diskutuje. A tie iné názory sa pochopiteľne pokladajú za nelegitímne, devalvujú sa a tak ďalej. A dáva sa priestor iba jednej strane, tým pádom samozrejme v spoločnosti je úplne celkom logický dopyt po inom type informácií, po inom type rozmýšľania, aké sa prezentuje v tom hlavnom prúde. A samozrejme, že tí ľudia, keďže majú možnosť dnes prostredníctvom digitálnych médií, online a tak ďalej sa stretávať s realitou bezprostredne, pretože tých prostredníkov už dneska nepotrebujú, ktorí skresľujú a simulujú tú realitu, tak jednoducho zistujú, že tam asi pravda nie je. Minimálne majú možnosť si to overovať.
Ak oni hovoria, vieš, že overujte si to z 2 zdrojov, ale áno, dobre, no tak z 2 zdrojov, máme to z 2 základné organizácie, alebo teda agentúry, ktoré sú APA a Associated Press teda a Reuters, Thomson, ktoré vypúšťajú do 7000 asi tlačených novín denníkov a tak ďalej v Európe. Čiže toto sú 2 zdroje, ktoré majú úplne identických vlastníkov, respektíve medzi sebou si šerujú nejaké svoje záujmové skupiny a tak ďalej. Takže otázka vojny a mieru je bytostnou otázkou toho, čo od začiatku v Zemavek hovoríme. A súvisí to samozrejme nielen s konfliktom na Ukrajine, a tu musím ako veľmi dôrazne upozorniť na to, že my sme už od roku 2014, od roku 2015 usporiadavali diskusie ohľadne pomoci a organizovania pomoci ľuďom na trpiacom Donbase na východnej, teda Ukrajine, áno. Čiže to nebolo, že teraz. My sme stále hovorili o tom, že treba pomáhať. Robili sme s nimi diskusie na veľkých fórach, kde bolo veľa ľudí a takisto sme to dávali aj na YouTube a tak ďalej. Takže to malo to, myslím si, že veľmi veľký zásah. Hej? Takže ale boli samozrejme, vtedy nikto nemal záujem, vtedy nikto nehovoril o Ukrajine. V roku 2014-15, keď bol Donbas a keď horela Odesa, kto mal vtedy nejaké označky, kto sa vtedy prezentoval, že teraz ten svoj súcit a solidaritu s ľuďmi, a to boli nie ľudia. Hej, to ľudia, ktorí trpeli na tom, to vtedy nebolo. My sme naopak, Kiska sa stretával, že s Porošenkom a že budeme teda potrebovať nejaké medzinárodné dohody, ktoré tam a onam budú viesť, ale pritom my sme videli jasne, že Zelenský na začiatku pred voľbami deklaroval, že bude koniec tejto vojny a tomuto konfliktu, presný opak sa stalo. No? Takže hovorili sme aj v súvislostiach a intenciách s konfliktom na Blízkom východe, ktorý dnes vidíš, akým spôsobom eskaluje, akým spôsobom sa vyvíja celá tá genocída, to všetko, o čom hovorilo už dnes naozaj aj prostredníctvom valného zhromaždenia 153 krajín, ktoré hlasovali napríklad za okamžité prímerie napríklad v Palestíne a Gaze. Čiže toto všetko sú témy, o ktorých sme hovorili kontinuálne, ja teda od toho 2012. Zemavek od roku 2013. To nie je retorika dnešných dní alebo posledných mesiacov alebo rokov. Jaký je tedy i podle tebe rozdíl mezi těmi opravdu svobodnými, nezávislými médii a těmi alternativními, která se nyní tváří jako dokonce mainstreamová, protože ten původní mainstream je tak trošku v některých momentech už řekněme hodně upozaděn, protože lidé přestali sledovat některé ty původní mainstreamové kanály, protože už příliš lhali a dezinformovali. To je takový paradox, ale řekni mi, jak ty vidíš, vnímáš ten rozdíl mezi tím, že jsou i ty média, řekněme, alternativní, která vlastně nejsou úplně alternativní? No, my sme sa o tom rozprávali, bol si pri tom aj s Petrom Hájkom, ktorého si nesmierne vážim a ktorého práca je naozaj kontinuálna, minimálne a možno dlhšie ešte ako tá naša. Takže všetká česť. A presne on to zadefinoval, keď hovoríme teraz, veľmi dôležité sú tie pojmy, áno. Čiže my od začiatku nehovoríme alternatívne médiá. Dokonca niekto hovorí, že my sme si to vymysleli ten názor, že oni si tak nazvú. Nie, sme alternatívne médiá. Presne to povedal Peter. Slobodné hovoril a áno, my hovoríme slobodné a nezávislé, pretože my nie sme závislí od žiadnych politických strán, vplyvov peňazí, niekoho a tak ďalej. Áno, jedine od čitateľov. To je veľmi dôležité. Dnes je situácia taká, a zvlášť teda po voľbách na Slovensku, že tie alternatívne médiá jednak sa prehlasujú, že my sme už mainstream a proste už tak ako majú pocit, že je všetko vyhraté a teraz už len peniaze na účet. Ten priestor týchto médií, ktoré sme my, povedzme na Slovensku, budem úplne konkrétny, spolu vytvárali so Slobodným vysielačom, s Infovojnou, boli tam tedy aj hlavné správy. Ale naozaj tieto tri médiá, my sme nakoniec vytvorili aj asociáciu nezávislých médií ešte v roku 2016 a práve tam bol ten Slobodný vysielač, boli tam hlavné správy, teraz už je tam Slobodný vysielač, hlavné správy Zemavek a teda Infovojna. A tu je dôležité aj to, že my sa snažíme naozaj poukázať na to, že sme tu kontinuálni na to od začiatku a nie sme poplatní. Ja keď sa pozerám, akým spôsobom je dnes kontaminovaný tento priestor, že ľudia z tých médií sú v zásade nekritickí. Keď sa pozerám na tie videá niektoré, že oni nadbiehajú dokonca vládnym činiteľom, politikom, toto není úloha predsa médií. Alebo toto je normálne, že ja som to včera povedal úplne natvrdo, ja si myslím, že toto je taká tá propaganda typu Leny Riefenstahlovej. Niektorí asi poznajú, myslím, že väčšina divákov
paralelne vie, kto bola Riefenstahlová, teda Hitlerová propagandistka par excellence, teda robila dobré filmy, treba povedať, bola remeselne fantastická, ale proste tento typ, proste tu máme ľudí, ktorí sa pýtajú, že toto všetko stíhate, ja neviem, aký si pekne opálený, pán premiér a podobne, toto nepotrebujeme, ani myslím si, že ani ten Fico to nepotrebuje, ani ten Robert Kaliňák takéto nepotrebujú, potrebujú normálne príčetné otázky, ktoré sú aj kritické a myslím si, že oni sú spôsobili odpovedať na tie kritické otázky. No, čiže do tohto priestoru... Jenomže tě přeruším. Jsou na Slovensku některá média, která takzvaně otočila po té, co se Fico stal premiérem, jo, která byla původně třeba pro SME? Ja by som to povedal, že to je trošku také... Je tam dôležité vnímať a cítiť tie nuancy a tie nuancy nie sú v tom, že otočia niektorí. Ono sa to robilo aj v 60. rokoch. To je taká tá udržiavaná alternatíva, udržiavaná takzvaná nezávislá, udržiavaná takzvaná opozícia. Ty to veľmi dobre poznáš, vieš? Čiže ja by som to povedal ešte takým tým našim slovníkom, pre ľudí zrozumiteľným, takéto držhubné. Že len do nás nerýpte, to úplne stačí. Áno? Čiže to je princíp. No ale toto predsa nie je možné, toto nie je naozaj práca. My sme kvôli tomu nevznikli, aby sme do nikoho, aby sme dostávali držhubné. Samozrejme, keď aká vláda robí dobrú prácu, ktorej sa zaviazala, povedzme teda tým ľuďom, ktorí ju zvolili, alebo tým ľuďom, ktorí s nimi sympatizujú, nemusia zrovna voliť, ale sympatizantom, no tak je to v poriadku, je to všetko v poriadku. Ale pokiaľ tá vláda otáča, nejaká, a robí práve proti záujmom ľudí, ktorí ju volili, no tak potom je naozaj úlohou tých médií na to upozorňovať a nie byť ticho. A toto držhubné proste jednoducho neplatí. A ja viem veľmi dobre, že dnes na Slovensku existujú jednoducho programy držhubného. Ja s tým nemôžem súhlasiť. Niečo iné je, keď sa v spoločnosti, v štáte a zvlášť dnešnej situácie vytvoria nejaké, povedzme, schémy, ktoré budú schopné zaručiť, zabezpečiť to, že sa dokáže vytvárať a edukovať nová generácia, povedzme, nezávislých novinárov. To je úplne v poriadku a tomuto treba dať absolútne zelenú. Lebo z našich financií alebo z našich možností, ktoré nám dávajú predplatiteľia práve na to, keď hovorím konkrétne o Zemavek alebo ZBTV, je jedine my iba vyvieme prežiť. Ale keďže chceme, a toto je veľmi dôležité, aby po nás existovala nejaká nová generácia, ktorá teda prebere schopnosti a aj technické, aj remeselné a samozrejme aj tie, ktoré sú najdôležitejšie, to znamená tie schopnosti rozlišovať, tak k tomu je naozaj treba dlhodobý priestor k tomu, aby sa mohli vyvíjať. V tomto prípade je úplne správne, aby sa vytvoril, takýto projekt, inštitút, však na tej druhej strane ich majú 1 000 000 a sú platení proste bohom mamonu, no tak treba samozrejme tu vytvárať takéto projekty, ale nie pre Boha. Využívať novinárov, alebo teda tie alternatívne médiá, ktoré hovoríš, na to, aby kapali božskou také, ako aby tancovali tak, ako niekto píska. To proste nie je možné, to je absolútne popretie. A ja, s týmto končím, tento krátky vstup, ja som zhrozený naozaj z toho, akým spôsobom je od roku 2020, to znamená od toho covidu, ale zvlášť po tom, čo sa stalo na Ukrajine, vstupom teda do hry celej tej špeciálnej vojenskej operácie, akým spôsobom sa zrazu začala rojiť taká tá akože alternatívne hviezdy žurnalistiky a alternatívnej, ktoré, a budem úplne konkrétne, ktoré si od respondentov pýtajú peniaze za to, že s nimi robia rozhovor. To je niečo nenormálne. Ja som zhľadnúšený. Toto proste nie je možné. Oni jednoducho si spravili z tej tzv. Alternatívy normálny biznis a ja toto považujem za absolútne nekorektné. O tobě je známo, že ty si nebereš servítky jako v mnoha věcech, že říkáš věci teda tak, jak je cítíš, což je správné. Dokonce třeba nedávno jsem si i všiml, protože u nás třeba v Čechách si dost často lidé myslí, že vy jste to jako Slováci vyhráli, že vy teď máte úžasnou vládu, že tam máte Roberta Fica, že tam máte Pellegriniho jako prezidenta a že vlastně jste na úžasné cestě k ohromným, řekl bych skoro až epochálním změnám. Jo? Ale ono to tak úplně na ten druhý pohled není. A já si pamatuju, že Robert Fico třeba šel do toho volebního klání s tím, že říkal ani nábojnici na Ukrajinu. A že on to byl takový vlastně trošičku malinko podvod na ty voliče,
aspoň mi to tak připadá, jo, doufám, že se tím nikoho z vás, kdo máte jiný názor, nedotknu, ale když teda řeknu, že ani náboj na Ukrajinu, a pak řeknu, no ani jeden náš státní náboj, třeba jako od obrany, od vojáků nebo ze skladů, kde jsou nějaké asi zbraňové rezervy, ale ti soukromí výrobci, ti soukromí zbrojaři tam můžou dodávat vesele jako o život, tak není to tak trošičku manipulace veřejným míněním? Ja som sa včera k tomu vyjadril. Myslím, že toto ľudia nevolili. A teraz, a poviem to úplne konkrétne, teraz v prípade, povedzme, tejto vlády, v prípade aj zvolenia Petra Pellegriniho, sa stane jedna vec, pokiaľ oni budú veľmi vážnym spôsobom otáčať. Lebo toto ľudia presne volili. Ani náboj, žiadna munícia, žiadna podpora v tomto zmysle v akémukoľvek vojenskému konfliktu. To nie len na Ukrajine, akémukoľvek konfliktu. Naopak, ja som zrozený bol, keď sa Slovensko zdržalo hlasovania na pôde voľného zhromaždenia OSN ohľadne okamžitého prímeria v Palestíne. Mimochodom, Česká republika bola proti takémuto, čo bol som teda dosť zrozený, ale ty, jak máš na to určite tiež svoj zrozený názor. Nemluvme radši o České republice. Jo, jasné, nás jasné. je to daleko drakoničtější. Jasné. To by bylo na dlouhou debatu, ale vraťme se právě k tomu Robertovi Ficovi, protože přesně ještě jenom krátká vsuvka. Jestliže teda média mají hledat tu pravdu, hledat ta fakta, ty informace, mají být svobodná a nezávislá, tak pak je potřeba, aby byla schopna zpochybňovat všechno. Jo, nejenom stranit jako těm, o kterých si myslí, že mohou být těmi lepšími nebo tím menším zlem, nebo naopak tím bytostným dobrem. Proto je potřeba mluvit i o těchto věcech. Ne? Jasné. Ja, keby som to bol, keby som bol taký vzťahovačný, tak musím povedať, že to bolo za vlády Roberta Fica, keď nám vtrhla domov náka. Máš tu zkušenosť, jo? Ale ja to když ty chlapky s těma kulometama mařili na tvoje děti. Áno, bolo to za vlády Roberta Fica, ministrom obrany bol vtedy Robert Kaliňák, on už x-krát povedal, a ja tomu ako aj verím, že to nebolo v jeho kompetencii, ale nechcem sa tomu, len chcem povedať teda, že keby som celý čas my sme nejako nemali tú potrebu vystupovať až tak tvrdo proti Ficovi, proti, ja neviem, Kaliňákovi, proti vtedajšej vláde a tak ďalej. Mne sa toto, ja nemôžem prenášať svoje súkromie, ale hoci to sa netýka súkromia, to je novinár. Vieš, keby sa to stalo niekomu v denníku N, alebo by sa to stalo v Týždni, že mu prepadnú rodinu komando NAKA, tak o tom by hovorila ešte Európska komisia a prichádzali by, ja neviem, sem kongresmeni zo Spojených štátov. Som o tom hlboko presvedčený, keby sa takéto niečo stalo na druhej strane. Ale dobre, nechajme túto tému a poďme teda na to, čo sa zapýtal v súvislosti s súčasnou vládou a s tým teda akoby otáčaním. Ja vravím, že pokiaľ tu máme takéhoto napríklad vládneho poslanca, ktorý hovorí pre mňa neuveriteľné hajlovanie, že sláva Ukrajine, to je niečo úplne že katastrofálne. To keď počujú ľudia na východe v Kolbasove a tam, kde vyvražďovali banderovci, tak toto proste musí byť pre toho Slováka príčetného, ktorý teda pozná aj históriu a toho konfliktu a tohto pozdravu, to je úplne niečo hrozné. A toto hovorí človek, ktorý je veľmi blízko, tesne vedľa Petra Pellegriniho. Po voľbách sa ukázalo, že teda je to retorika, ktorá hovorí, že no áno, my vieme, kto je agresor, vždy sme vedeli, kto je agresor, stále sa hovorí o Rusku ako agresorovi, pritom stále sa zabúda na to, že Putin ešte v tom roku 2007 na Mnichovskej konferencii hovoril, že je tu veľká pravdepodobnosť vypuknutia konfliktu, keď budete stále a stále robiť kroky, ktoré robíte, na ktoré sme sa nedohodli, jednoducho tu od tých 90. rokov je stále ten problém, že Rusko nebolo pozvané do rokovania o rozširovaní NATO a tak ďalej. To sú strašné prúsy, o ktorom hovoria ľudia ako Kissinger a podobne. Tam vznikal problém. Už pri páde železnej opony vznikal tento veľký problém. Preboha, však Európa je Kyjev, ale Európa je aj Moskva, áno? Čiže my toto ako keby nechceme, stále vytvárame toho nepriateľa. A ešte späť k tej teda otázke. Teraz, keď súčasný establishment a administratíva nebude ochotná splniť to, k čomu ju povolali ľudia a národ, tak sa obávam, že bude mať nenormálny problém, aký to ešte nikdy žiadna vláda nemá. A ten problém spočíva v tom, že sa voči ním postavia tí tzv. Liberáli a slnečkári, ktorí už teraz by ju najradšej rozpichali vidlami, ale postavia sa ešte aj z tej druhej strany ulice ľudia, ktorých podviedli. Čiže takýto masaker v úvodzovkách, hovorím to symbolicky, to ešte nezažil nikto, pretože
postaví sa voči ním naozaj, že asi takýmto spôsobom zjednotia ten národ, že sa postavia voči ním tí aj tí, pretože jedných podviedli a druhých jednoducho nesplňajú aj tak ich predstavy o tom, ako by to malo vyzerať. Čiže toto, čo sa teraz momentálne robí, a na to možno aj týmto chcem upozorniť, možno sa to dostane k niekomu kompetentnému, chcem veľmi dôrazne upozorniť, nepodvádzajte naozaj tých ľudí, nepodvádzajte to, čo ste slubovali, nelavírujte, nehovorte, že zrazu takéto výnimky budeme mať a zrazu my hovoríme, že kto nie je to tak. A tí ľudia vás nevolili preto, aby ste tam dodávali nejakým iným spôsobom tie zbrane. Oni volili princípy. A tými princípmi predsa je, že my tu chceme mať konečne pokoj. Slovensko má byť krajinou, ktorá má byť sprostredkovateľom mieru. Ja som to hovoril už v roku 2015 v Moskve. Prečo by Slovensko nemohlo byť sprostredkovateľom mieru? Česká republika, Slovensko. Hovoríme teraz o Slovensku, o Bratislave alebo Nitre, ako centre Veľkej Moravy. Preboha, prečo nie? Veď my sme mali národové. Geograficky sme úplne. To srdce tu sprostredkujeme mieru veľkovania. Ale nie preboha, že vymýšľame nejakým spôsobom takto, že ako by sme tam predsa len tie zbrane doručili. Toto je jedna vec, zbrojársky priemysel. No a teraz sa vyvíja na Slovensku, sa chce vyvíjať vôbec v Európskej únii, sa chce znovu vyvíjať zbrojársky priemysel a tak ďalej. Ale oni ako keby si neuvedomali, že krajiny v rámci NATO, ktoré budú znovu zreštrukturalizovávať, povedzme, zbrojárskú výrobu, sa okamžite samozrejme stávajú terčom. A ja sa obávam, že keď napríklad sa stane niečo také, a dúfam, že sa to nikdy nestane, ale už boli aj také informácie, že preventívne sa môžu nejakými taktickými strelami zasiahnuť niektoré vybrané vojenské ciele, ako napríklad muničné sklady, ako napríklad práve fabriky, ktoré vyrábajú zbrane, ktorými zabíjajú Rusov na ukrajinsko-ruskom fronte na Ukrajine. No tak potom sa môže stať, že nejaká takáto raketa priletí, nedaj Bože, aj na Slovensko, do Čiech, do Polska a tak ďalej. A v tom prípade sa samozrejme, že Jirko, otáča aj tá verejná mienka. Zrazu sú ľudia, ktorí hovorili o tom, že nedrážite to Rusko. Zrazu sa stanú verejnými nepriateľmi. Že aha, vidíte, my sme vám hovorili. Takže preemptívne teraz vravím. Dávajte si na toto veľký pozor. Nedrážite ho tým, že my tu budeme budovať zbrojársky priemysel, ktorý je aj tak v troskách v celej Európe. Nedráždite ich tým, že my teraz budeme vytvárať všetko preto, aby sme vyzbrojili Ukrajinu, ktorá je už aj tak neschopná akokoľvek, proste ani tým, čo sa dodáva z tých skladov vyprázdnených z 80 90 rokov z európskeho Bundeswehra. Tak toto je úplne smiešne. To Rusko, je dôležité povedať, týmto to skončím. To Rusko má, aj spolu s Čínou, ale hovoríme Afrikou, Rusko má nenormálne zdroje surovín, z ktorých sa vyrába tá oceľ ruská, okolo toho ruského ocele a meča, to je tá zemská os, o ktorej sa točí ten svet, prostě či si mal, alebo nie, to je ten Mackendorov hák. Já se také snažím neustále opakovat, že když už teda lidé nechtějí vnímat to, co se tady dělo, nebo respektive na té Ukrajině hlavně od roku 2014, ale vlastně jak bylo to Rusko tím západem podváděno už vlastně od pádu železné opony, tak aspoň mají být lidé trošku pragmatičtí a uvědomit si, že my jsme jak pupeční šňůrou svázaný s Ruskem, protože potřebujeme zdroje, které, když nebudeme mít, tak náš průmysl skončí v troskách. Jasné. A už teďko mám informace od lidí z průmyslu a docela velmi vážné a zarážející, že skutečně dochází k extrémnímu zpomalení. Že ta poptávka začíná slábnout, že výroba slábne a skutečně my můžeme třeba během roku, dvou mít extrémní problémy i s nezaměstnaností a může se začít rozpadat celý sociální systém. Toto už je naštartované, tomuto sa už nevyhneme. To sú nezvratné procesy, ktoré my teraz... Souvisí s části s tou deindustrializací celé Evropy, protože třeba zrovna česká ekonomika je dost navázaná na tu německou. Ano, jasné. Jo, ale když se teďko vrátím třeba rok a půl nazpátek, pamatuji si, jak jsem tě tehdy pozval na tu demonstraci 26. listopadu, tuším, že 22, na té Letné, a ty si v tom svém proslovu tam řekl, že vlastně oba ty národy, jak český, tak slovenský, čeká tisícročná změna, nebo tisícročná změna, ano, přesně. A že si tam hlásil takové to heslo, jak pro Česko, tak pro Slovensko, ty jsi to měl pro Slovensko bez politických stran. A
proto se tě chci zeptat na jednu věc. Já předpokládám, že si za tou změnou systému pořád stojíš, i když jsi se rozhodl, že zkusíš prostě kandidovat v Evropském parlamentu. Já musím teda říci i divákům, že my obvykle kandidátům do Europarlamentu, hlavně těm našim českým, moc prostoru nedáváme, protože drtivá většina z nich tam jde spíš zhasnout. Jo? Ale no ne, to ne jakože hned. Jo? To prostě vydržet co nejdéle a jak se říká, poslední zhasne. Jo? Ale u tebe já to přesto necítím, ale chci se tě zeptat, protože o tobě je známo a já, jak tě sleduju dlouhodobě, tak vím, že máme takovou tu podobnou vlnu přemýšlení o tom, že ta změna systému by měla být taková, že by ten současný politický systém konkurenčních mezi sebou soutěžících politických stran nebo vzájemně provázaných, zmanipulovaných a korupcí prolezlých lidí, kteří pachtí pomoci, by měl být nahrazen jiným systémem a vím, že ty i také hledáš různé systémy, dokonce si se i účastnil Slovenského národního obrození, i myšlenkově to podporuješ. Co tě vedlo vlastně nakonec k tomu, že jsi řekl, já teda zkusím ten boj o to dostat se teda, nebo tu soutěž do Evropského parlamentu? No. Jaká má podle tebe ta tvoje mise smysl, jaký má být ten cíl? Treba najprv povedať, aby som bol úplne korektný. Strana, ktorá sa rozhodla, bolo ich viacej. Niektorí tu sedia aj na zobereckých chodničkoch, len nechcel sme to hovoriť, ktorí dali tú ponuku, že aby som teda bol na ich kandidátke. Ako nezávislý tu prizvukujem, aj keď samozrejme ľudia povedal, dobre, nezávislý, asi na kandidátke tej strany. Čiže, no je fakt, že ono sa jinak tam kandidátne. Inak sa nedá, no, ale toto je proste, a ja to stále hovorím, no dobre, je to chore, je to absolútne nezlučiteľné s princípami, ktoré obidvaja cítime, áno. Na druhej strane, ale ja hovorím, že ako nezávislý kandidát chcem rozprávať o témach tak, aby boli viacej slyšiteľné, aby boli viacej zrozumiteľné, aby sa dostali k väčšiemu počtu ľudí. Ja som tu na jednej strane hovoril o tom, akým spôsobom je kontaminovaná dnes tá tzv. Alternatívna scéna. To znamená, že už sa aj tu do tohto priestoru začína stále viac dostávať akých cudzorodých prvkov, kde zaniká tá pravosť, tá skutočnosť, tá pravdivosť toho názoru a toho presvedčenia. Čiže to je jeden moment, ktorý je veľmi vážny v zmysle toho, čo sme doteraz mali. A my sme ako Zemavek proste mohli hovoriť o tých veciach bez toho, aby si do toho priestoru jednoducho vnikali takéto prvky, ktoré sú naozaj nevočiace. No a druhá vec je tá, že áno, treba na pôde Európskeho parlamentu, ináč treba si povedať, že to sú pravdepodobne naozaj posledné voľby, čiže kto tam ide s nejakou víziou, že tam ešte bude, zašíri sa tam na 5-10 rokov. Pre mňa Európsky parlament nech by dopadli voľby akokoľvek, pre mňa, alebo aj teda v tej širšej súvislosti, neznamenajú konečnú, alebo neznamená to, akože toto chcem v živote som chcel dosiahnuť, lebo to by bolo hrozné, hej. Je to určitá medzietapa, ktorá má hovoriť o tom. Napríklad, keď hovorím konkrétne o politických stranách. Ja som zhrozený, že politické strany po dosiahnutí 3% dostávajú skutočné prachy. To sú peniaze. Ja nehovorím o 5%, áno. Že to je defektný systém. Ďalší defektný systém, to koľko preboha dostávajú tí europoslanci peniazy. A potom samozrejme majú ľudia, čo sa mi veľmi nepáči. Budem o tom hovoriť. To sa mi veľmi nepáči. To je taký nepomer s tým, koľko ľudia tu zarábajú a potom si povedia eurovoľby, europoslanci, tak samozrejme, že majú voči tomu absolútne prirodzený odpor. My budeme volať niekoho, my tam budeme voliť, no tak potom sú tam poslanci samozrejme, ktorí sú tam 4 obdobia volebné, myslím aj také. To je niečo, a čo spravili? Treba sa... U nás jsou tam taky tací, kteří si jdou pro výslužku, protože po určité, myslím, že po třetím období už máš možnost mít potom jako slušný důchod evropský. Ja viem, hovorím, nie je to môj prípad a ľudia to veľmi rýchlo aj uvidia nie po, ale pred eurovoľbami. Nie po, to by bolo také lacné, to by bol trik, čiže to ujde. A do toho som vstúpil, že s týmto presvedčením, že toto sa musí zmeniť. To je jedna konkrétna vec. Potom odvolateľnosť politikov, ktorí neplnia to, k čomu sa zaviazali. To už teraz by malo hneď fungovať. To už by malo fungovať. No, nehovorím, to už sme ale o prvku príjmej demokracie. Jasné. A ja o priamej demokracii budem na pôde Európskeho parlamentu. No dobre, oni povedia, že
no a to budeš hovoriť do nejakej prázdnej steny. No tak už teraz hovorím, že nebudem to hovoriť do prázdnej steny, pretože my sa nefokusujeme len na Európsky parlament, ale my ten Brusel, ktorý tam je a okolo neho samozrejme x záujmov, skupín, ktoré sa na to veľmi, veľmi pozorne pozerajú. A to hovorím teraz aj o Rusku. My sme mali nedávne rokovania s ruskou stranou, mali sme rokovania, čo byť nie je vládna strana. No ale to akože musíme čakať na vládu, čo povie. Veď každý z nás občanov má predsa právo na to, aby sa stretol z očí v oči ľuďom, s ktorými jednoducho sa nadväzoval dobré kontakty. Prečo nie? A my sme tým už dlhodobo známi. Myslím, že sme prekonali už kus cesty, kde sme prešlapovali naozaj sneh. Teda nehovorím len o Zemaveku, hovorím o tých pravdivých, naozajstných slobodných médiách. Čiže ten Európsky parlament v žiadnom prípade poprvé nemôže byť konečná a poprvé to nemôže byť iba tento priestor. My musíme práve z pozície mandátu, a niečo je úplne iné, ako keď si europoslanec a môžete stretovať s ľuďmi z šanghajského priestoru, môžeš sa rozprávať s ľuďmi z BRICS, môžeš začať iniciovať debaty, ktoré nemajú vôbec nič spoločné s Európou a s Európskym parlamentom, ktorý podľa môjho názoru ako na 100% skončil a končí. Pretože to právo veta, to sú kľúčové veci, on horí, to je koniec. Čiže ja sa idem zúčastniť toho, teda keď hovorím, že by ma zvolili, ale teda aj v tejto kandidatúre, zúčastniť toho, že sa budem pozerať na to. Nie len pozerať, ale budeme sa pozerať na to, ako bude padať tá babylonská väža. To je samozrejmá vec. Občas takhle vydáte nejakú tú cihličku, když to půjde, ne? Ono z tej zrútenej stavby na tých troskách treba budovať úplne nové vzťahy. V rámci, dobre, dneska už je taká sprofanovaná veta, že politika na všetky svetové strany a tak ďalej. To říkají většinou ti, kteří se bojí říct, že i na tu východní, víš. Ja som hovoril presne, no v prvom rade. To je taková kamufláž, že máme dobré vztahy za vše, že máme mít suverenitu, ale jako my nejsme nějaký ostrůvek uprostřed oceánu, kde by nám rostly banány a my jsme si je jenom tak jako nechali. Treba sa pozerať tam, kde sú 3/4 populácie sveta a samozrejme tam sa to je presne to prirovnanie ako kedysi, keď išiel Marco Polo v stredoveku na Žltej rieke, pozeral sa, aký tam je čulý dopravný ruch a potom bola porovnanie s Londýnom, čo bolo naozaj, že temža ako naozaj páchnúca stoka, na ktoré boli nejaké koly drevené a na tom boli nejaké domčeky, takže to bol vtedajší obraz Londýna. Na rozdiel od tej prekvitajúcej Číny, to už hovorím o stredoveku, to isté máme dnes. To sa vrátilo. Po tých 500-600 rokoch sa toto tu znova vrátilo. My teraz budeme mať... V Rusku dochází k neuvěřitelnému rozmach. Ekonomický rozmach. A čo tie sankcie priniesli? Treba si povedať naopak. Právě přinesli tu větší jejich samostatnost a začali se obracet na jiné trhy. To je přesně to, o čem vlastně jsme informovali nejenom my, ale i spousta lidí před námi, že toto se stane, že to bude přirozené vyústění. Že když to teda nedajdou u nás a když se přetrhají ty obchodní vztahy, takže to prostě budou hledat někde jinde. Preto my hovoríme už teraz, že teda túto pozíciu by sme mali, kde je tam kdokoľvek, teda, ktorí je spôsobili to robiť. Túto pozíciu teda v tom Europarlamente nie, že na nejaké... Chodiť do Europarlamentu a odtiaľ prinášať nejaké spravodajstvo, ako to tam je zlé a čo tam sa zle deje. Preboha, veď na to ti stačí webkamera, nie? Na toto by som tam mal ísť. Vieš, taká veľmi drahá webkamera. Zájem, koľko tam má ten europoslanec, 20 000, to chceme, to nie. Tam má ísť o to, že táto pozícia ti vytvára akési trošku iné kompetencie, v rámci ktorých ty môžeš mimo Európskej únie práve s krajinami, ako je Irán, Čína, Brazília, môžeme hovoriť, do Číny idem na pracovnú cestu, kde teraz na 2-3 týždne, do Iránu sme pozvaní a tak ďalej, ale nie ako vládna delegácia, hej? Čiže nikto ťa nebere tak nejak trochu vážnosť by to chcelo, takže kvôli tomuto som sa rozhodol, dobre, ako nezávislý kandidát, teraz vôbec ma nezaujímajú akákoľvek strana. Hej? A ešte raz zdôrazňujem, že teda v rámci korektnosti musím povedať, že zase nepôjdem proti tým, ktorí ťa delegovali, teda, alebo teda pozvali ťa, že či by si nechcel byť súčasťou tej kandidátnej listiny. Podľa mňa ešte raz, je to choré. Ja som to hovoril od začiatku a vždy to budem opakovať. My sme robili Memorandum slobodného občana, Jirko, v roku 2012 v Kalnej nad Váhom. V roku 2012 to bolo. My sme hovorili slobodný občan. Memorandum slobodného občana. Mnohí si to určite pamätajú a spomenú si na to, čo hovorím. To bolo už... A vtedy sme robili demonštrácie. V 2012.
Potom sme robili národnú konferenciu. Potom sme robili národnú konferenciu aj v súvislosti s Banskou Bystricou, kde som bol aj v súvislosti národného obrodenia áno. Robili sme x takýchto projektov. Od roku 2012 hovorím, že aj v roku 2018, potom v roku 2022, 3 to bol v 2023. Takže v tomto sme my naozaj, že kontinuálni a stále hovoríme o tom, že tu je obrovský defekt v tom, že ty musíš byť vôbec na nejakej kandidátnej listine nejakého, to je strašné, to je príšerné. Ale oni nepovedali, že no nič lepšie sme nevymysleli. Včera tu zaznelo, no nič lepšie sme nevymysleli. Takže my máme akože rezignovať, že nič lepšie sme nevymysleli. Volební je nastavený tak, že nelze volit samostatné osobnosti. To je strašné. Nelze volit ani napříč stranami. Takže jediné, co můžeme třeba doporučit, je, aby se lidé zamysleli nad tím, že ti, kteří jim přijdou sympatičtí, kteří mají konzistentní názory po celou dobu, kteří prostě opravdu už v minulosti prokázali, že jasně stojí za národními zájmy, no tak aby je kroužkovali. Od toho máme tužku hezky zakroužkovat a tím pádem jako aspoň můžou v tom současném nám naprosto nevyhovujícím systému něco malinko udělat. Jo. Ale já si ještě vrátím právě k tvým názorům, protože možná vy, co sledujete často kanál Paralelně, tak víte, že vždycky, když máme rozhovory s Martinem Kollerem, tak opakujeme jednu takovou naši iniciativu, která zní ani hlas těm, kteří chtějí setrvat v EU, v NATO, ve WHO a možná v některých dalších severoatlantických strukturách. Jak seš na tom ty? Já vím, že naprosto souhlasím. Čím dříve odtud jak takzvaně vypadnout, tak tím lépe. To je Titanic, no. Na Titaniku bola včera sa niečo bolo o pesničkách a hudbe, tak na tom Titaniku bola pesnička o bližšie Bože k tebe. Tak myslím si, že toto by sa teraz zase tak viacej malo ozvučovať, spievať, aby si ľudia uvedomili, že o čo tu ide naozaj. Toto je potapujúci za tým. Vieš, o čo ide? Aby sme boli v rámci tohto celého procesu, poviem to teraz tak metaforicky, spôsobili robiť to najlepšie, ako sa dá. Vieš, keď máš na lodi nejakého kapitána, proste musia byť tí ľudia musia mať trošku chladnú hlavu. Spôsobili. To znamená, robíme s profesorom Staníkom, robíme s doktorom Lakotom. Keď hovoríme o Svetovej zdravotníckej organizácii, robíme s profesorom Staníkom, tak hovoríme o ekonomických, ale nie o ekonomických tematikách. Už dlhé roky, to nie teraz. Aby sme boli spôsobili spustiť naozaj dobre, spravodlivo tie člny záchranné, keď hovoríme o Titaniku, na vodu, aby sa tam naozaj dostali. V prvom rade tam majú ženy, deti, proste musí to byť tam nejaký ordung. No? Čiže toto my ideme robiť. No? Tu nevieme teraz, že bedáka, že dnes sa to veľmi, akože nie je mi to veľmi sympatické, hovoríme, už to znova zopakujem, že keď tam niekto príde do toho parlamentu a bude tam, čo všetko zlé sa robí, aha, čo zase podpísali. No, ale z toho sa ľudia nenajedia. To ich nenasytí, to nie je chlieb náš každodenný. My musíme byť spôsobili teraz spúšťať záchranné člny na vodu. Ono se to tak jako dělí trošičku, jak jsem si všiml, na ty, kteří očekávají, že teda přijede nějaká záchranná loď. Ona tak trošičku může přijet v podobě některých lidí, které by bylo potřeba podpořit. Nebo přijede ta loď s těmi piráty, jo? To jsou ty progresivci, ta unie, která prostě opravdu pracuje na našem pádu už po dlouhou dobu. A pak je tady ještě jedna taková zajímavá skupina a ta se bohužel bude muset dřív nebo později probrat. A to je skupina těch, kteří stojí na té nakloněné plošině té paluby a dožadují se vrácení peněz, po případě vrácení nazpátek do místa výjezdu. To jsou ti, kteří pořád opěvují ten návrat do normálu, jo, do té staré dobré doby. A když se jich ptám, co to je ta stará dobrá doba, tak oni řeknou kapitalismus 90. let. Já říkám, ale tam začal celý náš Jasné. Co ty si o tom myslíš? Jak je to u vás na Slovensku? Taky to je tak jako podobně? No, ako ľudia potrebujú v prvom rade k tomu, aby boli kompetentní sa rozhodovať dostatok informácií, čo sa snažíme im prinášať teda tú dlhú dobu. Keď kapitalizmus z 90. rokov, tam to naozaj začalo. Teda tak budeme hovoriť o korporativizme, budeme hovoriť o naozaj to slovo, ktoré použili ešte teda v rámci socialistického zriadenia, že imperializmus, to proste sedí. To impérium, ktoré je dnes zabezpečované tým, že
tlačí do nekonečna proste peniaze, ktoré, dobre, v Amerike ešte tak trošku, povedzme, ja neviem, je tam inflácia 3,4 alebo koľko, ale tie ostatné krajiny ho odmietajú. Toto sú veľmi dôležité faktory, ktoré vplývajú na medzinárodnú politiku. To, prečo zabili Kadáfiho, to, prečo zabili Saddam, ináč spôsobmi, ktoré sú strašidelné a tí, ktorí boli pri moci ako Hillary Clinton alebo Saddama obesili, čo toto je? To sú masový výrazne. O akej demokracie? A keď hovoríme o Srbsku a tak ďalej, a toto všetci píčia, tým ľudia vedia. My sa musíme dostať, no tak dobre, bola tu určitá konjunktúra do tých 70. rokov, ale potom začali tie hrdzavé pásy detroitské, áno, proste tá celá tá mašinéria výroby a deindustrializácia sa začínala presúvať, ale riadeným procesom, treba povedať. Do Ázie, do Číny v prvom rade, áno. Čiže dnes nie je ani možnosť oživiť, povedzme, ten veľký zbrojárenský priemysel, pretože tam potrebuješ naozaj aj špecializovaných odborníkov, ktorí tam robia. Tí sú samozrejme stále viacej prečíslovaní na tej strane Ruska, Číny, ale už aj Iránu a Indie a tak ďalej. Jak sa povie, ja som povedal tak filmovo, tady zdochl pes, jo? Tu nie je o čom. A robiť tu ramená, prevážať tu nejaké makety Abramsov, alebo neviem čo, to tam je koniec, proste tam je koniec. A ešte raz hovorím, že je to postavené na surovinovej základni, ktorá jednoducho to Rusko má, či chceme alebo nechceme, alebo teda nechceme, no tak to proste je. No. To Rusko bolo samozrejme kvôli tomu vždy trňam v oku. Už keď hovorím o tom Mackinderovskom Heartlande. Čiže ľudia, ktorí sú na Slovensku, že boli sme hrozne podvedení tým. Vieš, čo bola jedna veľká chyba? Že v tom socialistickom tábore, ja to poviem tak metaforicky, nedokázali tým ľuďom dať rifle. Vieš, čo myslím? Že jednoducho oni pozerali po tých takých úplne obyčajných veciach, nedokázali rifle vyrobiť. No. Ja to nechcem teraz tak akože vulgarizovať. No. Ale skrátka, dobre, neboli sme pre nich niektoré atraktívne veci zabezpečiť, pretože boli tuzexy a blbosti. Samozrejme, že boli tu prúsedy typu, že na hraniciach strieľali ľudí. To je pravda, proste to sú veci, o ktorých treba hovoriť. Toto sú naozaj že, niečo, čo by sme nikdy nechceli, aby sa vrátilo. Nejaké ostnaté druhoty a potom. Nikdy. Ale to neznamená samozrejme, že by tu fungoval ten typ amerického sna, ktorý fungoval v 60. 70. rokov, ešte tých 80. ale ten thatcherizmus, reaganizmus, všetko definitívne pochoval všetky tie pôvodné predstavy o tom, akože rozkvitajúcom kapitálu, ktorý určitú dobu po vojne bol. Ale zase si treba znova povedať, o čom bola druhá svetová vojna. No tak to bolo o tom, o čom je aj teraz nadchádzajúci konflikt. To bolo o získaní obrovských, nenormálnych výhod. Veď bombardovaní Plzeň, však si to povedzme, keď hovorím o bombardovaní Nových Zámkov, Bratislavy, bombardovanie, likvidanie, keď bombardovali Bratislavu, prosím ťa. Všechno to byly takové omily, ako bombardovali Bratislavu 6-krát spojenecké sily a hlavne to boli teraz vzdušné sily Spojených štátov. Bombardovali 6-krát a samozrejme, že likvidovali sa všade rafinérky, likvidovali sa všade teda tie priemyselné zóny, ktoré boli schopné, bo oni už vedeli, že prídu sem Rusi. Veď poslednýkrát bombardovali Bratislavu nejakých 10 dní predtým, ako už prišla fronta. No tak toto ako, to niekto nich mi povie, že čo malo toto za oslob, alebo aký to malo zmysel zabíjať ľudí. A to boli bomby, ktoré boli zápalné. To boli bomby, ktoré vybuchovali niekoľko sekúnd potom, ako dopadli na zem. Tam boli kobercové nálety v Bratislave od hlavnej stanice až po Apolku. Čiže tá druhá svetová vojna pripravila nenormálne podmienky pre tú konjunktúru, o ktorej hovoríme. Ten Marshallov plán a tieto všetky fejky. V skutočnosti treba sa na ne pozrieť pravdivo. To všetko vytvorilo, ako aj teraz vytvára obrovské nevýhody pre Európu, ktorá je týmto spôsobom absolútne znevýhodnená tým, že je odrezaná od tých zdrojov, ktoré im to Rusko ponúkalo za naozaj veľmi výhodných podmienok. Preto tá Európa, aj to Nemecko, aj Francúzsko, aj priemysel dovtedy, čo hovoríme roky dozadu, tak to nefunguje, tak fungoval. Ale dnes jednoducho sa snaží práve ten globalistický inžinier spraviť jednoducho z tej Európy nefungujúcu, absolútne zničenú zónu, podobne ako Brusel, ktorý nemôže proste tak na takýchto okolností fungovať, bude ešte veľmi dlho trvať, kým sa spamätá. Zmínil si to, že tehda, kdyby ti socialisté nebo komunisté dali těm lidem ty rifle nebo tu televizi na to dálkové ovládání, která mimochodem Orava není tak daleko, že jo? Na konci těch 80. let jako skutečně vyráběná byla, jo? Ale
nebo to lepší auto a tak dál, tak že by ti lidé byli v pořádku, v pohodě. Ne. Ale zase jenom moje otázka ještě jedna. Zároveň asi oba dva chápeme, že to jádro celého problému, do kterého jsme se dneska dostali, je právě z toho nastavení hodnot, které z části tedy pravda díky tomu otevření hranic, kdy lidé najednou začali žít v tom luxusu a kupovat si ty zahraniční věci a najednou si říkali, tak my už jsme v tom kapitalismu, máme tady ten volný trh a tak dál, kdy se vlastně stali těmi závislými na těch západních hodnotách luxusu, mamonu, to je dovedlo právě do takového toho věčně se opakujícího cyklu vydělat peníze, protože jsem zadlužen, protože chci něco víc, než abych si počkal, až na to budu mít, půjčky a to všechno, kam jsme se až dostali do dnešní doby, bohužel je otázkou nastavení a ukotvení morálních hodnot. A asi mi dáš za pravdu, že bez změny nás všech nemůže přijít ani změna v nějakém parlamentu. Protože i ti lidé, co se budeme povídat, jsou tam vybíráni z nás. Takže bez toho, aniž by tady opravdu vzniklo cosi jako morální člověk, tak ta změna asi nepřijde. Že? Ja k tomu chcem ešte dodať jednu vec, a to je veľmi dôležité, aby to bolo pochopenie úplne celkom zrozumiteľné. Ja som hovoril, že spravil chybu ten establishment komunistický, že ľuďom nedal niektoré výhody hmatateľné, také tie fyzické, materiálne, ktoré sa vždy dávajú ľuďom chlieba, hry, aby sa zabávali. To som nepovedal, že ľuďom chýbalo iba toto. Samozrejme, že chýbalo ľuďom sloboda, chýbalo ľuďom cestovanie, to všetko sú dôležité veci. Ale bohužiaľ my ako ľudia, teda väčšina tých ľudí sa pozeralo aj na tú Ameriku a povedzme na ten kapitalizmus ako na príležitosť, ako sa jednak realizovať, ale ako si žiť dobre. Čo zase nemôžno predsa ľuďom vyčítať, no tak určité materiálne výhody, pozerali sa za dobrými jednoducho vecami, ktoré mali materiálnu... Ale všimni si, jak ten kapitalismus se vždycky zvrhne do toho mamonu, do toho luxusu a do té třídní společnosti, kde ti, kteří mají, tak chtějí mít ještě více a o to více kálí na ty, kteří nemají. No tak stačí sa pozrieť na to, akým spôsobom je dnes prerozdeľované bohatstvo sveta. Niečo iné bolo 70. roky, niečo iné rok 2024, kedy sa jednoducho to bohatstvo, ten materializmus, ten imperializmus sústreduje do čoraz užšieho vlastníckeho konzorcia, zopár jednotlivcov, zopár gigantov alebo zopár megakolosov, ktoré sú. Čiže to, ako bol opisovaný imperializmus a to koncentrovanie moci na úkor mnohých tých ďalších krajín, tak to je, myslím si, že výpovedné. Toto naozaj takto bohužiaľ funguje. Že to není žiadne spoločenské usporiadanie takéto, alebo ako o tom hovoril Fukuyama v tom, že teda ten liberálna demokracia je ako koniec dejín. To tak sa ukázalo, že vôbec nie je. Naopak. Dnes v spoločnosti chýbajú mnohé základné morálne a etické predpoklady k tomu, aby mohla fungovať. Ona sa preto rozpadá. Ten západ sa rozpadá nie preto, že by mu chýbalo, ďalší televízor alebo ďalšie auto, ale rozpadá sa preto, že stráca svoj vlastný zmysel. Nakoniec tak to bolo aj v každej ríši, ktorá kolabovala. V rímskej ríši tá spoločnosť stráca svoj vlastný, sebevlastný zmysel, svoju etiku, svoju morálku, príčinu, kvôli ktorej má existovať. A toto si myslím, že sa na západe deje, na rozdiel povedzme od toho východu, alebo na rozdiel od toho oveľa disciplinovanejšieho a takého zomknutejšieho, povedzme aj toho, musím to tak povedať, islamského sveta, ktorý na rozdiel povedzme od toho, čo sa ukázalo aj počas pandemickej krízy, že kostoly sa zatvárali. Preboha, oni boli 2000 alebo 2000, boli 1000 a niečo otvorené práve pre tých ľudí, ktorí trpeli, ktorí potrebovali pomoc, nielen fyzickú, duchovnú a tak ďalej. A teraz sa ukázalo, že jednoducho tá rímsko-katolícka cirkev im tie kostoly napríklad zatvorila. Čo je úplne v opačnom garde s tou silnou takouto morálkou toho muslimského sveta, ktorý je oveľa disciplinovanejší v tom zmysle, teraz hovorím, v tom náboženskom. Ja to neviem, že to je
Ja to hodnotím, ja nehovorím, že ja teraz... Oni sa dokážu semknúť, sjednotiť. To je, ale táto disciplína, schopnosť... Že bude v chytenom páru západní civilizácie. No aj prečísliť aj demograficky, samozrejme. Takže my strácame, pravím, tým, že... A demografia to ukazuje, oni nemajú dôvod, to šťastie už nie je dneska. Ako bolo, keď sme tu na Orave, kedy si bolo šťastím mať, ja neviem, tých 10 detí bolo šťastím. Samozrejme, že tých detí potom aj pracovali na tom poli, naučili sa niečo od toho otca, otec bol vzorom, to už dneska neexistuje, otec musí proste pracovať v dvoch zamestnaniach, matka deto. No ale vtedy to fungovalo inak, vtedy to bolo na nejakom prirodzenom rámci, kedy si oni od toho otca sa naučili, ako sa rúbe drevo, naučili sa, ako sa, orie, naučili sa základným zručnostiam a vlastnostiam, ktorých ale aj mentálne sa vyvíjali. To nebolo len ako fyzické hrdlačenie. Čiže keď tí ľudia, aj keď tá mladá generácia v tom, povedzme, luxuse, blahobite, no možno, že to nie je luxus a blahobite, veľa ľudí je už na pokraji biedy, ale jednoducho v tom materiálnom relatívnom dostatku už ako nerozmýšľa nad základnými princípmi toho, čo je nám vlastné a to, čo bolo vlastne podstatou toho šťastia. A hovorím, že keď sme tu, teda podstatou toho šťastia bolo mať rodinu a deti. Dnes to je pojem vyprázdnený a na rozdiel od toho moslimského sveta nám už nie je vôbec vlastný. Čiže tá demografická krivka, keď hovoríme 2,1 má byť pri prirodzenej reprodukcii, aby sa nejak fungovalo. Dneska sa pozrieš na tú reprodukciu západu, čo je obrovský problém, pretože ten západ vymiera. No tak ve Francii dokonce už i přiznali, že kdyby chtěli to vrátit třeba do dob de Gaulla, tak aby Francie byla opravdu Francií, patřila Francouzům, no tak by na to potřebovali armádu, protože by museli vysídlit všechny ty přistěhovalce, protože oni to prohrávají. Prohrává to Anglie, prohrává to Belgie, Holandsko i Německo. No, tak nechme se překvapit, jak bude vypadat Evropa za pár let. A Brusel. Některé takové predikce... Tam se budou báť chodit ty poslanci. Některé ty predikce bychom možná mohli probrat někdy i později. No. Já ti děkuju za dnešní rozhovor, protože myslím si, že byl i pro naše diváky zajímavý a popřeju ti dvě věci. Za prvé teda, ať zůstaneš věrný i nadále té myšlence změny systému, i přesto, že ses rozhodl jít prostě teďko na tu steč. Zároveň, ať tam máš aspoň šanci být slyšet tedy. No a doufám, že ten rozpad, že to vyndávání z těch cihliček z té zdi, tak, aby došlo k jejímu zhroucení a my jsme na těch troskách mohli postavit něco úplně nového. Presne tak. Se třeba díky tvé energii a iniciativě tam uspíší. Ďakujem ti pekne. Presne takto to myslím a som rád, že ste sa na nás pozerali a ja ťa takisto potom pozývam do Bratislavy a som rád, že spolupracujeme už nejaký dlhší čas na tom, aby ľudia aspoň minimálne prostredníctvom tých pohybností a hľadania pravdy mohli dojsť k sebe vlastným záverom. Tak jo, mějte se krásně a těším se příště opět na viděnou.